večer, vítajte pri relácii Adventný kalendár matky. Tak poďme na to. Pozor, otvoríme prvé okienko, čo tu tam máme? Soplík. Pozor, nie je to obyčajný soplík, je to soplík, ktorý chytí ešte vášho muža, takže sa poďte okrem detí starať ešte aj o ňo. A čo sa skrýva v okienku číslo 2? Výzva! Pozor, výzva znamená odsať dieťaťu sople, aj keď sa zmieta ako démon a kope a dusí sa vlastným soplom. Výzva prijatá. Čo skrýva okienko číslo 3? Teplotka! A nie len hociaká taká, ktorú dostanete vy a skončíte aj na pohotovosti. Okienko číslo 4. Máme tu čas pre seba. Žiaľ, ten už práve skončil. Pokračujeme ďalej. Máme tu predposledné okienko kalendára matky. Je to hádka, rodina hádka. Úžasné, to je to, čo na konci týždňa potrebujete. Rodina hádka len pre vás. Okienko číslo 24, poďme na to. Lekáreň. Pani, vy získavate návštevu lekárne o samote. Dokonca je to lekáreň Dr. Max. Stráviť tam môžete 20 minút o samote a potom rýchlo utekať domov zase odsávať soplem. Som dojatá, pretože lekárni Dr. Max dokážete vyriešiť všetky vaše problémy, soplík, nádchu, hádky a takisto čas pre seba. Navštívte lekáreň Dr. Max, ak máte podobné problémy.